Pri mikrofóne máme zatiaľ jediného strelca tohto zápasu, kapitána domácich Richarda Novodomca. Rišo, tak gratulujem ku gólu. Ako si videl ty tú situáciu? Ďakujem, no bola to taká zvláštna situácia. Ja som sa tam ocitol v rotácii s našim obrancom, ale Buko to tam pekne zachytil. Mali sme tam dobré napadanie, vyšla mu tam prihrávka, som to len, ako sa hovorí, zavrel oči, vystrelil a našťastie to tam padlo. Zatiaľ teda stav 1-0 po prvej tretine. Ako hodnotíš zatiaľ tento zápas? Myslím si, že je to veľmi vyrovnaný zápas. Košice nastúpili veľmi namotivované, hrajú taký nepríjemný tvrdý hokej, čo nám nevždy vyhovuje. Radi sa zrážajú, ale našťastie sme dali ten gól, sme vo vedení a musíme pokračovať ďalej. Uvidíme, čo to bude ďalej. Zatiaľ vám to nejde v tých presilovkách, dokonca ste mali aj 42-sekundovú početnú prevahu od dvoch hráčov. Čo možno zmeniť, aby ste boli úspešnejší? Musíme mať určite minimálne jedného hráča pred bránou, byť tam silný, dávať tie puky tam a hlavne triafať bránu. A mali sme tam nejaké šance, ale bohužiaľ sme netrafili bránu, takže trafiť bránu, mať tam hráča a dúfam, to tam padne znovu. Čo očakávaš od Košíc v tom ďalšom priebehu? Myslím si, že to bude to isté. Oni jazdia, napadajú nás vysoko, takže musíme sa s tým popasovať, dávať tie puky skôr od seba, čakať súboje a hrať ďalej 40 minút ako doteraz. Takže dúfam, to dopadne víťazne. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Pri mikrofóne máme hosťujúceho útočníka Mateja Gregu. Maťo, tak zatiaľ ako hodnotíš druhú tretinu? No, myslím, že sme mali aj my šance, aj Banská. My sme nič nevyužili, no až na to jeden gól, pekný celkom. Ale Banská tiež dokázala zúročiť šancu. Je to 2-1 a tretia tretina rozhodne. Čo očakávať aj od domácich, aj od vás v tej tretej tretine? Myslím, že agresívnu hru, veľa striel, dorážky a tvrdú hru. Zatiaľ ten stav po 40 minútach je 1-2. Z vášho pohľadu zatiaľ dobrý výsledok? Nie sme spokojní. Neuspokojíme sa, kým nebude 6-2, neberieme to. Ďakujem pekne za rozhovor. Pri mikrofóne máme domáceho trénera Lukáša Opáta. Pán tréner, gratulujem k 3 bodom. Ako ťažko sa rodili? Ďakujeme pekne. Veľmi ťažko, mohli ste to vidieť a ten zápas bol ťažký, my sme o tom vedeli, že ten super naozaj už má nejakú svoju kvalitu, majú ten proces tréningový. Videli sme ich na videách zo zápasov, čo hrali na začiatku teraz sezóny a upozorňovali sme na to chalanov, hrajú fyzický hokej, boli sme na to pripravení. Samozrejme, vyhrali sme si to postrážili trošku, myslím si, že hlavne tými skúsenosťami v nejakých veciach sme mali navrch, ale nemám taký úplne dobrý pocit ako tréner pri takomto víťazstve. Sice sme vyhrali 4-1, ale ten prejav nebol taký, ako my skrátka chceme a musíme na tom pracovať. Dnes vás potiahla prvá lajna. Mendel, Chamula, Novodomec dala 3 góly zo 4, takže možno ako hodnotíte ich výkon? Tak na to som tam, som to vravel na striačke, že mne sa viacej páči, keď mi prvá lajna dáva góly, ako keď je pod tlakom v našej tretine, čo veľakrát bolí. Super nevyužil tie príležitosti, ale dneska to takto nemuselo byť, takže samozrejme sme za to radí, ale musíme pracovať na tých našich slabinách, pretože toto ešte hovorím, není naozaj ten level, kde chceme byť. Štvrtý zápas, štvrtá výhra, ale ako pravíte, stále treba na čom pracovať, možno napríklad na tých presilových hrách, dnes z 5 pokusov ani jedna úspešná. Téma tak až tak netrapia ako ten prejav, pretože tie presilovky sú o tom, že naozaj teraz sa im venujeme a góly nedávame, ale nehráme ich špatne, len skrátka nedáme ten gól, ale keď sme ich netrénovali, práve že sme dávali góly, čiže ono to príde, tí hráči vedia, čo majú hrať, to zase netreba, nechcem byť úplne kritický na chalanov, boli tam naozaj tie dobré momenty, nedali sme z presilovej gól, ale v hre 5-5 sme dávali, čo je podstatné, 3 body sú doma, ale hovorím, že musíme ešte pracovať, máme ešte ťažkú cestu pred sebou. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. No my o malú chvíľku privítame aj trénera hostí Dušana Krehlíka. Pri mikrofóne máme aj trénera Spartakusu Košice, Dušana Krehlíka. Pán tréner, prehra 1-4. Ako sa vám hodnotí tento zápas? Tak ťažko sa hľadajú slova. My sme vedeli, čo chceme hrať. Vedeli sme, čo domáci budú hrať. A kým sme to plnili, tak to bolo OK. V rámci možností, ako máme tam ešte nejaké veci, ktoré musíme doladiť skrz tréningu, čo bolo vidno. Chalani vedia, o čo ide. Škoda. To proste nechcete cestovať a chodiť domov bez bodu. Takže asi toľko zatiaľ. No. Dlho ste ale s domácim favoritom držali krok, aj tie oslabenia ste dobre bránili. Čo možno chýbalo tomu, aby ste napríklad možno ešte viac potrápili Banskú Bystricu? Ako vravím, my sme vedeli sme, čo hrajú približne, videli sme video, ich zápasy, čo budú robiť, to znamená, na to sme sa pripravili.
Druhá vec je naša hra, čo sme chceli robiť, nie keď super mal puk, ale keď my sme boli s pukom a toto nám chýbalo, tam nejaká súhra, to nebolo dobré, toto musíme zmeniť, natrénovať to a proste vyhrávať takéto zápasy, keď sú tesné, musíme otáčať. Hlavne vás možno trápi tá ofenzíva, pretože v druhom zápase po sebe ste dali iba po jednom góle, takže v tom útoku hlavne zlepšiť tú koncovku. My nemáme nejakého strelca takého, že vieme, že ide zápas a že každý zápas urobí 3-4 body. Proste nemáme, my to musíme kolektívne sa tam tlačiť do brány. Aj dneska tam ide strela na bránu a pred tou bránou nie je nikto. Bránkár to chytá, to sú pre neho jednoduché puky, tam musí byť väčšia agresivita, väčší dôraz pred bránou. Toto musíme zmeniť, to sú také maličkosti, ale toto rozhoduje zápasy. Tie presilovky a tlačenie sa do brány. No. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. No a s konštatovaním, že UMB Hockey Team zdolal Spartakus Košice 4-1, sa s vami lúčime a zároveň pozývame na ďalší priamy prenos. 15. novembra privíta doma UMB Hockey Team Nitru. To je od nás všetko. Pekný zvyšok večera a dovidenia.